Zdravím ťa, Vladimír. Zdravím všetkých poslucháčov. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, ja ťa pozdravujem aj našich divákov a poslucháčov. Príjemný, pekný jesenný čas vám prajem. Áno. Preddušičkový. Máme pár dní do sviatku dušičiek a všetkých svätých. No, budeme ho vysielať, toto vysielanie práve 1. novembra. A tak mi k tomu prišla taká zaujímavá téma. A prišla mi aktuálne včera. Som mala rozhovor s rodičmi jedného štvoročného dieťaťa u mňa v škôlke. A oni vlastne povedali, že ich štvoročné dieťatko sa začalo v poslednom čase pýtať na smrť. Že sa teda intenzívne zaujíma takto malé dieťa o túto tému. A oni teda poprvé sú v podstate radi, že naozaj to dieťatko sa na to pýta. To je prvá dôležitá vec. A druhá, teda sme sa rozprávali o tom, akým spôsobom jej odpovedajú na otázky. Že čo sa stane, keď niekto zomrie. A vlastne to zatiaľ robili tak, že to dieťa, to dievčatko zažilo to, že im zomrel psík, taký ako čo mali dlhé roky, mačička, tak spolu pochovali toho psíka aj tú mačičku. A vlastne takto povedali, že teda po dúhovom moste sa na tento svet dostávame a potom tým dúhovým mostom znovu odchádzame do nebička. To nebička pre tie deti je to nebičko také ako aj to vidia nad sebou neustále. Tak takto sme vlastne včera sa o tom rozprávali a zaujímavé na tom je, že toto dieťatko má teraz 4 roky a minulý rok, keď prišla do škôlky, dievčatko tak mala 3 a keď sme sa rozprávali o tom, že teraz sú v škôlke a potom, keď už trošku podrastú, pôjdu do školy, tak vlastne úplne dostalo to dievčatko až taký ako hysterický záchvat. Veľmi, veľmi plakalo. Celé sa tak ako triaslo, paniku, takú ako úzkosť, silnú úplne triašku. A povedala mi teda, vyjadrila to tak ako veľmi jasne, že ona bude navždy malá, pretože keď bude malá, tak navždy zostane s mamičkou aj s oteckom. Má takú ako veľmi peknú rodinu, obi dvoch rodičov, tam cíti veľkú, veľkú ako istotu v tých, má nejakú veľmi silnú dôveru. No a zjavne teda po roku táto téma v nej znovu úplne takto ožila a na to, aká je malá, tak vie vlastne to aj tak pomenovať, tú úzkosť, aj o nej rozprávať. Myslím, že dôležité. Tak vlastne o tomto som chcela sa porozprávať. A pre mnohých rodičov určite to bude taká téma, s ktorou ako malé deti sa dosť často na to pýtajú. Už som zažila, že mnoho rodičov zostane takých zamrznutých potom. Sa tam otvorí aj ich strach zo smrti. Áno, téma smrti je v našej kultúre veľmi často a čoraz viac vytesňovaná. Ako keby sme tu mali byť večne a chceme aj veriť tomu, že tu budeme večne. A ľudstvo aj samé v rámci toho hnutia aj anti-agingu, boju proti veku, rôznymi spôsobmi sa snažíme zabrzdiť starnutie. Je kultúra mladosti. Ako byť starý, to je už pomaly na hanbu, áno, že celé sa to tak ako otočilo, že ideál je byť mladý, krásny, to vtedy ste úspešní, vtedy ste potrební, vtedy ste žiadaní a staroba prináša len ako záťaž a predpokladá sa, že prinesie demenciu a choroby a tak ďalej. Úplne sme vytratili zo vedomia, že starnúť znamená získať skúsenosť života a zmúdrieť, že mali by sme z tohto života odchádzať múdrejší, ako sme do neho prišli. Čo nie vždy platí, práve veľmi veľká časť populácie, ako keby to má opačne, že tú životnú múdrosť nenazbiera, že premárnený život prežijú, že naozaj ako nepochopia to tajomstvo života.
Práve z toho vyplýva aj potom tá kultúra vytesňovať smrť. Naša amygdala, centrum strachu, velí buď bojuj, alebo utekaj, alebo zamrzni. A práve to zamrznutie je taký ten najťažší stav, keď sme vlastne úplne paralizovaní a nevieme si, ako počať vlastne s tou témou, čo s ňou. Kedysi bolo veľké tabu, bola veľké tabu sexualita, ale smrť bola úplne prirodzenou súčasťou života. Ešte 100 rokov dozadu sa bežne všetky tie obrady, rituály, iniciácie, ako byť iniciovaný, ako sa pripraviť na smrť, čo robiť, keď sa smrť objaví v rodine, medzi blízkymi, vzdialenejšími. Komunity žili takým spôsobom. Ešte dodneska sa v niektorých dedinkách, najmä na východe Slovenska, dodržiava zvyk, že keď niekto zomiera, tak sa oblečú ľudia do slávnostného a prídu ho ešte, kým žije, navštíviť, ešte sa s tým rozlúčiť. A už sa teda vie, že odchádza a pritom ako dôstojne ako so susedom, ako s človekom, ktorý tam prežil s nimi, ktorého poznajú, ktorého majú v úcte. A potom, keď zomrie, tak taký ten trojdňový obrad úcty, modlenie, že sa celá obec, celé to spoločenstvo stretáva za spásu jeho duše, za pokojný odchod, za večné odpočinutie tej duše, aby našla pokoj. Keď som chodil veľmi často do Indie, tak tam som bol veľmi prekvapený ich obradmi, že tam keď zomrie človek, v niektorých tých systémoch pochovávajú ešte v ten deň, keď zomrie, alebo teda spalujú na ohni, v krematóriách, takých tých ich sa spaluje na dreve. Ale toho neboštíka vezú na koči, vyzdobeného kvetmi, sediac v tom koči, cez sklo, som videl, že tam sedí nejaká postava obložená kvetmi, nebolo vidno, že to je mŕtvý človek. A za ním malý sprievod najbližších príbuzných, veľmi v takom veselom tóne spievali. Vždy som si myslel, že to je svadba. Keď som sa na to opýtal, tak mi povedal, že nie, to je pohreb. Takto veselo, že no veď áno, veď už to najhoršie má za sebou, už je v miery, už si svoje odtrpel, že žil taký ten poctivý život, prijímal svoj osud s pokorou, bol pobožný, teda mal hlbokú vieru v to, čo nás presahuje a čoho sme súčasťou a už je doma, vrátil sa domov. Že ten pobyt tu na zemi je takou skúškou toho, kam vlastne smerujeme. A je to aj priestor, kde môžeme to smerovanie korigovať, zmeniť, kam smerujeme. V etikoterapii tomu hovoríme priestor. Čiže môžeme sa ocitnúť v duálnom svete buď v reaktívnom priestore, ktorého zdrojom je strach a nedôvera a nevedomosť. A tá vedie k hnevu, k pocitu viny a k výčitkám a krivde, k bezmocnosti, často aj lenivosti, to je bezmocnosť, zahambeniu a k smútku. To sú hlavné symptómy reaktívneho priestoru. A priestor, kde človek nemá silu tvoriť, len zabraňuje tomu, aby sa nestalo to, čo nechce, aby sa stalo. A proaktívny priestor je priestor, kde v koreni a teda to hybnou silou je dôvera v život a človek preberá zodpovednosť za seba a svoj život, ktorý si tvorí ako scenárista, režisér, aj hlavná postava vo svojom vlastnom príbehu a aj jeho divák toho príbehu. Takže to je divadlo jedného herca pre jedného diváka, kde človek vlastne rozpoznáva cez svoje postoje, ktoré zaujíma k životu, rozpoznáva zákony aj zákonitosti života a stáva sa múdrym. Takže prežíva potom hlbokú dôveru, radosť, silu, pokoj v duši, schopnosť cítiť a súcitiť, rozvíja svoju kreativitu, tvorivosť, schopnosť rozpoznať, čo je správne a nesprávne v živote a zažiť taký pocit naplnenia a úplnosti, čo je cieľom na konci života. No a ako deti prichádzajú na svet, tak veľmi správne to tam vysvetľujete, že duchovým mostom to je 7 našich energetických centier, ktoré každá, to celé centrum je samostatná frekvencia, ale tie frekvencie vzájomne prechádzajú jedna v ďalšiu a je to vlastne základné frekvenčné pásmo, na ktoré sa rozloží biele svetlo, teda je to presne tak, sú to farby dúhy, to je dúha je vlastne rozložené biele svetlo na jednotlivé frekvencie. A človek, ktorý poprepája tieto frekvencie v sebe, od červenej v koreni po
fialovú na hlave alebo v hlave, tak vybuduje v sebe taký most, kde spája nebo so zemou. To nebeská sféra reprezentuje ten priestor nad hlavou a tá zemská, ten priestor pod nohami. A keď máme týchto 7 centier uvoľnených a otvorených, správne nakalibrovaných, tak tá energia v našom systéme prúdi a naše toroidálne pole je presne také, ako tie bubliny tu za mnou, kde tiež vidíme tú dúhu. A takú bublinu má každý človek okolo seba. To je to jemnohmotné telo, lebo energia nekončí našou hrubohmotnou energiou, ale má ďalšie a ďalšie frekvencie, ktoré my ľudským okom nevidíme, ale môžeme ich navnímať. Sú to naše myšlienky, mentálna úroveň, naše emócie, emočná úroveň, to je vyššia frekvencia. Potom samotná energetická úroveň, tok energie v našom tele. A potom je ešte nad tým spirituálna úroveň. A týchto 5 úrovní sa prepája. Takže spirituálna energetická úroveň sa nemenia. Tie sú stále, ale v tej energetickej sa mení frekvencia. A emočná, mentálna a fyzická úroveň je tu dočasne. Naše telo ani na sekundu nezostáva rovnaké. Tam, kde rodičia sú vedomí, tak tieto skutočnosti jednak žijú, sú si ich vedomí a jednak aj úplne prirodzene odovzdávajú svojim deťom tú dočasnosť na fyzickej, na mentálnej a emočnej úrovni. Že to proste nie je ani sekundu rovnaké. Stále sa mení aj naša emócia, aj naše myšlienky prúdia a naše telo rastie, mení sa, nezostáva rovnaké, až dosiahne toho stavu, keď dosiahneme tie vysoké frekvencie už, keď dozrie ovocie, tak ako na strome dozrieva ovocie, spadne zo stromu, potom sa rozkladá, ale jadro zostane, tak tým jadrom je tá dozretá duša, dozreté vedomie v nás. A tá duša prišla sem dozrieť v tele. Tak ako jablčko, zo semienka vyrastie strom, to má plod, na jari je kvet, ten sa opelí, potom vyrastie tá dužina, je z toho pekné jablko, slnko mu dodá farbu a chuť, šťavnatosť a potom padá zo stromu, oddeluje sa a to semiačko znovu rastie a kolobek života pokračuje. Takže takisto sa aj my ľudia množíme a život pokračuje ďalej v našich potomkoch, ako my sme potomkovia našich potomkovia našich predkov a tak život je kontinuálne živý tu na Zemi, pokiaľ tu bude existovať podmienky na život, pokiaľ budú existovať, pokiaľ si my sami ako ľudia tú ekológiu života udržíme a pokiaľ príroda a celý vesmír život tu na Zemi v tejto forme bude podporovať. Teda z toho vyplýva to vedomie dočasnosti, čo je nesmierne dôležité. A vždy tie ten prechod z jednej fázy do druhej, to je vlastne taký iniciačný prechod. A je veľmi dôležité, aby tie iniciačné brány boli zvedomnené, aby boli prítomné, aby sme nimi prechádzali s tými jednotlivými etapami života, lebo inak zostaneme zaseknutí. A to je možno to, čo môže sa stať tomu dievčatku, ktoré má takú hlbokú túžbu byť zamrznutá, nehybná, nemeniaca sa. Ona chce zostať na veky malým dievčatkom. Ja poznám, mám niekoľko takých klientov, ktorí nechceli mať deti, už ako deti, lebo treba bolo to pre nich obrovská záťaž starať sa o súrodenca a tak ďalej. A naozaj v dospelosti mali veľký problém s reprodukciou. Že zistilo sa, že u chlapca, že to semeno je neschopné oplodnenia, že tam ten zámer má takú obrovskú silu. Takže mohlo by to, nemuselo aj vyvolať aj nejaký také ochorenie potom u toho dieťa, že naozaj sa prestane vyvíjať jeho telo. To vôbec nie je vylúčené, že by sa to mohlo stať, takže je veľmi dôležité pracovať s tým dieťaťom, vysvetľovať, že to telo sa potrebuje dozrieť, tak ako to ovocie, ktoré sledujeme a akým spôsobom dozrieva, že tiež nezostane zamrznuté, zaseknuté v nejakej fáze, ale proste pokračuje ten život ďalej neustále. A na tú dočasnosť tela s deťmi treba hovoriť úplne od malička, aj dospelí, keď sa medzi sebou rozprávajú, ale deti vnímajú, aká je téma, o čom hovoria, aj keď tomu nemusia vždy rozumieť, ale vnímajú to, oni postupne tomu porozumejú, tej dočasnosti. A toto je asi to najdôležitejšie, aby sme proste boli pripravení v tom, že veci treba, alebo život treba užívať tu a teraz, aby sme si ho všimli, čo teraz žijeme, nežili toľko v minulosti a v budúcnosti a najmenej v strachu z budúcnosti. Lebo potom vlastne tú prítomnosť zažívame ako veľmi bolestnú,
lebo strach nám zúžuje pole možností a najmä nám zúžuje teda tok energie v systéme, čo dôsledkom je nedostatočne živené telo, energeticky podvyživené a dostáva sa telo do chaosu. Tak aj jednotlivé systémy a orgány sú potom v chaose, čo je vlastne bolesť a utrpenie a choroby. Takže pre na úvod možno toto je veľmi dôležité počiarknúť, že to dospelí vieme, že sme tu dočasne, ale veľmi často o tom nechceme ani hovoriť, ani na to myslieť, lebo máme z toho strach z tej dočasnosti. Ale prijatá dočasnosť nám umožňuje naplno prežiť prítomnosť. A malé deti žijú prítomnosťou ešte. Takže oni, pre nich to nie je niečo cudzie tak, ako pre nás. O mnoho väčší strach z tej témy majú tí dospelí často, ako tie deti samotné. Keď sa primeraným spôsobom, primeraným veku a prostrediu dieťaťu dávajú informácie, to dieťa je schopné tú informáciu prijať a spracovať bez toho, aby ho to traumatizovalo. Ak ale v rode toho dieťaťa, v tej rodine, boli nejaké traumy, ktoré súvisia so smrťou, je veľmi ľahko možné, že sa narodí dieťa, ktoré bude nositeľom tejto rodovej traumy, prenesenej už teda geneticky, aj epigeneticky, témami, výchovnými postojmi. Napríklad dneska veľa rodín, keď niekto aj zomrie v rodine, malé deti neberú na pohreby. Vôbec ani sa nespomenie, že niekto zomrel. Poznám prípady, keď starý rodič, ktorý dokonca nebol v nemocnici, ale zomieral vlastne v rodine, tak v momente, keď už nastával ten čas, tak tie deti z tej rodiny proste dali preč a vlastne prišli už, keď babička tam ani nebola, ale nezobrali ich ani na pohreb. Takže zrazu zmizla z ich života a rozprávalo sa okolo toho, že babička už odišla do medzi anielikov. Dieťa vôbec netuší, ako sa to stalo, čo sa dialo. A máme predstavu, že tým sme tomu dieťaťu veľmi pomohli. No, myslím si, že pravý opak je pravdou. Práve tým, že nemáme tú skúsenosť, netušíme, čo to znamená, tak sme nepripravení potom, najmä na svoju vlastnú smrť, ani na smrť našich najbližších. Takže to sa to rieši tak, že keď človek zomiera, tak rýchlo do nemocnice, aj keď už tej nemocnice nie je možné pomôcť, keď už je úplne jasné, že ten záver života je prítomný, keby bolo treba pripraviť veľmi dôstojné podmienky pre toho človeka, aby v kľude, v pokoji, v harmónii, v pocite bezpečia ten proces zomierania bol ukončený. Práve tým, ako sa tí ľudia musia opustiť svoje prostredie, na ktoré boli naučené, nie sú tam i blízky, tak sú zmetení v chaose a takto potom zomierajú. Z pohľadu spirituálneho je to veľmi nepriaznivá okolnosť pre smrť. Zomierať v chaose a s pocitom opustenia. A to je to, tá dilema, že kam teda, do akého priestoru odchádzame, do takého potom vchádzame. Takže táto téma je najmä témou dospelých, ako my sa staviame k tejto téme a tie deti nám to potom zrkadlia a odzrkadľujú, že vlastne tu niečo nie je celkom v poriadku s tým, ako sme si to nastavili. Ako to tisíce rokov generácie pred nami mali spracované, prijaté. Už som spomínal, že sexualita bola tabuizovaná, o tom sa príliš nerozprávalo, každý vedel čo, kedy a ako, ale nebola to téma, ale smrť bola úplne prirodzene prítomná a každý vedel čo, kedy a ako. A videl to a mohol sa to učiť aj pozorovať, aké rituály pohrebné a tak ďalej sa robili a prečo to bolo. Bolo to aj pochopené. Dneska to máme úplne opačne. Sexualita je dostupná v rôznych aj patologických podobách na internete a už mali pre malé deti a o smrti naozaj sa hovorí veľmi málo a najmä nie správnym spôsobom, ako niečo, čo je neželaná téma. Tam je zaujímavé si vlastne uvedomiť, že teraz, čo sú trojročné deti, tak sú to deti covidové, lebo sa vlastne narodili v tom na začiatku toho obdobia a tam presne táto téma naraz bola v celom svete v podstate veľmi, veľmi silná. Pre mnohých ľudí to bolo ako veľmi desivé, že naraz sme si uvedomili, že ako rýchlo ľudia, aj mladí ľudia, naraz zomreli, odišli. A tak vlastne sa mi to včera pri tom rozhovore týmto spojilo. A samozrejme tam u mnohých rodičov bol veľký strach. Aj o svoj život, samozrejme, ale tam vlastne u rodičov strach o to život dieťaťa ako keby prekrýva ten ich vlastný strach. A
Mala som tiež takú skúsenosť s dieťaťom v škôlke. To bol zase chlapec, ktorý mal vážne onkologické ochorenie už v jednom roku. Takže skoro do 4 rokov nemohol vôbec nikam ani chodiť do kolektívu. Prešiel si rôznymi liečbami, nemocnicami, mal takéto zážitky. A potom sa dostal do škôlky, prišiel k nám a jeho teda mama bola naozaj vo veľkej úzkosti. Veľmi, veľmi sa bála o jeho život. A zaujímavé na tom bolo to, že ona teda nám to všetko povedala, nechala nám toho chlapca tam na starosti a on v tej chvíli, keď vlastne mama sa vzdialila, tak on, pre neho to bola sloboda. Tam som vlastne zažila to, že on si užíval naraz slobodu v zmysle, že chvíľku mohol naozaj robiť veci aj nebezpečné, ako nebezpečné, jasne, že sme na to dávali pozor, aby to nebolo nejaké extrémne nebezpečné. Ale treba vyliezť niekam trochu vyššie a zoskočiť. To všetko on nemohol, lebo hej, tá úzkosť tej matky bola naozaj obrovská. A on potom išiel cez všetky proste hranice a príkazy a zákazy a robil až také ako šialené veci. Hej. A tam som si veľmi ako uvedomila, že či teda chcem prežiť život presne v tejto úzkosti z toho, že raz ten život skončí, že to telo raz dožije, alebo teda sa viac a viac oslobodzovať a naozaj si ten život užiť. Lebo vždy si spomeniem na toho chlapca, bol u nás iba chvíľku a ten pobyt u nás v škôlke sa skončil tým, že si vypočul rozprávku takú tú klasickú o Popoluške a tam na začiatku vlastne je to tak, že Popoluška je sirota. Jej mamička zomrela, keď bola ešte malé dievčatko. Bola pochovaná ako v hrobe a Popoluška chodievala na ten hrob, tam ako plakala za tou mamičkou a z tých slz vyrástla lieska a na tej lieske boli potom tie 3 oriešky a to už ďalej to poznáte. No a tento chlapec si to vypočul, povedal to teda doma mame a ona ho hneď zobrala s tým, že jej to pripadalo, no v podstate tam tak sa veľmi znovu ako odkryl v nej ten strach zo smrti, že jej to pripadalo neprípustné, aby jej dieťaťu s takýmto ochorením, aby on počúval tieto príbehy. Čo vlastne je úplne naopak, lebo vlastne tie príbehy, takéto príbehy ja vnímam, že pre dieťa s takto ťažkým ochorením sú terapeutické, ako všetky rozprávky. Áno, presne tak to je. Presne tak to je, to dieťa by mohlo, tam je totiž to aj to ukázané, že keď rodič odišiel, jej život pokračuje ďalej. Áno, a že keď odíde aj dieťa, aj s vlastnou smrťou byť konfrontované. Ako máme aj v rodinách, aj sme zažili rôzne prípady, keď deti zomierali a ako sa vyrovnávali so svojou smrťou. Vždy je tam aj niečo takéto, čo nás presahuje. Že nič neprichádza náhodou, že je to výsledok nejakých kauzalít v tom rode a že to dieťa predstavuje istú nový typ skúsenosti. Že z tohto pohľadu žiadny život nie je márny a zbytočný a každý život má svoj hlboký zmysel, nech trval akokoľvek dlho, či pár hodín, týždňov, mesiacov, rokov, alebo celý ten čas, ktorý máme tak zhruba vymedzený v našom vedomí, že je priemerný ľudský vek dožitia. Ten sa samozrejme neustále mení, ako tým sa ako sa vyvíja aj zdravotníctvo, hygiena a tak ďalej, životné podmienky, životný štýl. Ľudský vek sa predlžuje. Otázka je, že či kvalita toho života sa predlžuje. Či len predlžujeme utrpenie človeka, alebo či naozaj ten pridaný čas je zmysluplne využitý. A čo je to zmysluplne? Že či sme tu len na to, aby sme konzumovali tie pôžitky, alebo aby sme sa stali naozaj múdrymi
a porozumeli životu ako takému. Takže to sú dva rôzne prístupy a potom to má aj dva rôzne dôsledky. Takže opäť sa vraciam k tomu etikoterapeutickému rozdeleniu, že buď žijeme ten reaktívny život strachu a v tom príbehu tvojom tam bolo vidno, že tá matka, ten rodič, tak vlastne bol veľký strach o to dieťa, preto mal aj zakazované, nedovolené, vlastne bol obrovský strach, že si ublíži a najmä pocit viny, že ak by mu to dovolili, takže oni by zlyhali. Bo mnoho ťažšie by sa väčšinou, najťažšie nie ani samotný ten odchod toho človeka, ktorého odchod sa bojíme, ale ten strach z toho, že zlyháme pri tom, že nejaká vina zostane na mne, na rodičovi, že som to proste nezvládol a že som nejakým spôsobom spôsobil toto, čo sa stalo. A že som mohol tomu nejako zabrániť. No za tým je veľká nevedomosť, lebo každý človek koná v danej chvíli najlepšie, ako vie. Dodatočne už vieme posúdiť, že čo by sa dalo robiť inak, ale v tom čase, keď sa to dialo, to nevieme urobiť lepšie. Potrebujeme tú skúsenosť a práve zmyslom toho, čo zažívame, je tá skúsenosť, ktorou prechádzame a tak sa stávame potom múdrejšími do budúcnosti. A to je vtedy je to zdravé. Veľa ľudí aj napriek skúsenosti sa múdrejšími do budúcnosti nestanú. Opakujú stále tie isté vzorce správania a je to preto, lebo tá úzkosť, strach im blokuje tú energiu, aj intelektovú energiu, schopnosť učiť sa a pamätať si. Takže aj zo skúsenosti sa veľa ľudí nevie učiť, nepamätáme si, nemáme historickú skúsenosť, pamäť, alebo práve to spôsobuje tá blokovaná energia strachu. No, mne sa ešte žiada povedať tu, že vlastne ten 30. október a vlastne prechod to posledný deň októbra a 1. novembra je už podľa keltskej tradície a tu na našom území Kelti pred viac ako 2500 rokov, bo to bola keltská ríša, tá mnohí z nás ešte v súčasnosti máme mnoho génov po nich. Ja mám napríklad, som si dal robiť test 5% ešte keltských génov a to znamená, že keď sem prišli Slovania, tých génov mám asi 60%, tak to keltské obyvateľstvo tu žilo a splynulo. Takže našimi predkami prevažná väčšina obyvateľov Slovenska si myslím má tie keltské gény. A práve Kelti mali vo svojej kultúrnej tradície mali rok rozdelený na dve rovnaké časti. Na tú tmavú časť roka a svetlú časť roka. Takže 1. novembra, práve sviatkom všetkých svätých, podľa kresťanskej tradície, alebo sviatok, ktorým si pripomíname mŕtvych, vo všetkých, nielen tých svätých mŕtvych, ale všetkých mŕtvych, sviatok pamiatky do zosnulých a tak ďalej. A v tomto čase na celom svete sa práve pripomína to tí, ktorí sú už v tej neviditeľnej časti sveta. To znamená, my sme v tom viditeľnom spektre, po tom duhovom moste sme prešli z toho bielého sveta do toho viditeľného spektra. Máme tela, máme myšlienky, máme emócie, aby sme zažili, čo to znamená, zažiť tú rozmanitosť, tú pestrosť frekvencií siedmých základných a ich potom rôznych podtieňov a poltónov. A práve aj svet je takto farebný a rôzny. Takže tí, čo chcú jednofarebný svet a len taký svoj, veľmi zužujú svoje pole možností a narastá v nich potom aj agresivita, to je vidno. A ľudia, ktorí sú tolerantní, tak rešpektujú tú mnohosť a inakosť sveta, že je farebný, krásny a taký sa nám aj páči. Farebný, viac ako nejaký šedý, monotónny, do jedného tónu a jednej farby. Teraz Tento deň prechodu je vlastne končí svetlá časť roka a začína tá temná časť roka. Ale to neznamená, že máme mať temné myšlienky. Ale podľa tej keltskej tradície, keď sa k nej môžem trošku vrátiť do tých hlbokých koreňov našich spoločných, tak tam bolo, a rád sa hlásim k tejto tradícii, lebo mi dáva veľa zmyslu. A myslím si, že sme mnohom nadviazali práve na tú tradíciu kultúrnu. Tak tam bolo veľmi dôležité, že tá temná časť roka, tá tmavá časť roka, keď aj dni sa skracujú a večery sa predlžujú, sa venovalo tomu, aby rodiny sa zblížili, veľa sa rozprávalo, robili sa domáce práce, ktoré sme cez leto nemali čas a odkladali sa na to, že dajú robiť vnútri v teple. A zároveň sa rozprávali rôzne príbehy, cez ktoré sa učilo pri páračkách a iných prácach sa čistení orechov a rôzne iné činnosti. No. Tak sa pri tom často rozprávali všelijaké príbehy a tam aj téma smrti mala svoje miesto. A práve tým, že to bolo v tej tmavej časti roka,
tak to bol ten čas nabrať ako silu, ako ten strom, ktorý vytvorí ten orech a do toho semena tam vloží všetku tú energiu toho stromu a keď dostane to ten oriešok, semeno, správne podmienky, tak z neho môže vyrásť celý ten veľký, obrovský strom. Takže to je v tom jadre. A človek vlastne cez tú zimnú časť roka má nabrať do svojho jadra tú múdrosť života, má čas na tom premýšľať, kontemplovať, meditovať, stíšiť sa, upratať si v sebe, liečiť si vzťahy, ukončiť si rôzne traumy a stres dostať z tela. Takže je aj čas, viac času na to, aby sme si boli blízko, milenecky blízko, manželsky a tak ďalej. Takže tam sa aj zasieva to semeno rodu potom, ktoré potom vyklíči v tom letnom čase. Hovorí sa, že podľa tej keľtskej tradície, že svadby by sa mali robiť v svetlej časti roka. To znamená po 1. máji do konca októbra. Mm-hmm. V tom zimnom čase je to naberanie tej energie, veľa spánku, veľa oddychu, veľa relaxu a veľa pohrúženia do svojho vnútra a takého vnútorného upratania si v sebe. Takže my väčšinou sme hovorili, že jarné upratovanie, práve naopak, podľa tej najstaršej tradície, ktorú máme, ktoré sme nositeľmi, tak to upratovanie má byť to jesenné obdobie, keď sa aj listy pozberajú alebo nechajú ležať, aby aj príroda bola prikrytá a tam ten život pokračoval. Ale proste to upratanie si v sebe je práve spojené s tým zimným obdobím. A to je aj téma spracovania témy smrti. K tým deťom, keď sa mám vrátiť, tak tam cítim potrebu ešte povedať jednu vec, že tie malé deti, to nie je až tak desivé, ako je to desivé pre tých dospelých, ktorí boli konfrontovaní možno s nejakým tragickým odchodom, alebo bola tam silná závislosť na niekom, koho stratili, alebo keď niekto odišiel, tak zrazu a nebolo ho a tam zostalo prázdno po ňom, že nebol čas sa pripraviť na ten jeho odchod a zmieriť sa s tým, že tou fázou zmierenia sa a prijatia nevyhnutnosti konca tí pozostali neprešli a tam zostala potom taká trauma prázdnota a tá potom spôsobuje z toho, že ešte aj na ďalšie a ďalšie generácie je táto trauma ako prenášaná, nespracovaná. Ale to ja si myslím, že je veľmi dôležité, aby práve deti, keď sú ešte v tom malom veku, keď to neberú ako tradíciu, ako tragédiu a práve cez rôzne rozprávky alebo cez zvieratka, ktoré vidia, že tie sú tu nejaký krátky čas, že užili sme si s nimi tú radosť a že ten kolobehov života pokračuje. O ich dušičku je postarané, tá je nesmrteľná, tá ide po duhovom moste naspäť do zdroja, odkiaľ prišla a zažiť túto ľudskú skúsenosť. A ľudské telo je zložené z piatich prvkov, to je zem, voda, oheň, vzduch a tá duša v ňom, éter. A tie sa opäť vracajú každá domov. Čiže vodička sa vráti k vodičke, zem k zemi, oheň teplo k ohňu a vzduch k vzduchu. Takže tých 5 základných prvkov tu máme okolo seba, nič nekončí a tá zem bude pokračovať, z tej zeme vyrastie zase niečo iné, z tej vodičky zase sa napije niekto ďalší a tak ďalej. Čiže aj naše tela sú recykláty, my sme recykláti, lebo celé naše telo je neustále recyklovaná energia. Dnes už vieme, že kovy napríklad, ktoré sú v našom tele, pochádzajú ani nie z nášho slnka, lebo na tom je mladé toto naše slniečko, a tam také kovy ani nemohli vzniknúť, ale tie vznikli ešte o mnoho starších hviezdách, ktoré explodovali, ktoré boli na počiatku tohto vesmíru. Takže my sme vlastne zložení, naše tela, z hviezdnej hmoty, ktorá tu je 14 miliónov rokov, alebo miliard rokov teda. Tak. A ako je vek nášho vesmíru. A neustále sa mení. Nikdy ten kolobeh neskončí. Takže aj ten strom, aj tá rastlinka, aj to zvieratko je zložené z tej istej lásky, z tých pralátok, ako sme my. A toto deti veľmi dobre dokážu porozumieť. Ku podivu, ľahšie a lepšie, ako by sme si predstavovali. To ty ako pedagóg musíš vidieť, že určite máš s tým skúsenosť, takže možno môžeš povedať ty. Áno, áno, určite. Ale zároveň teda si všímam, že naozaj už malé deti dnes sú veľmi, veľmi premýšľavé a práve, že vedia ísť veľmi hlboko. Hej? Veľmi hlboko, ako aj presne z tých pocitov, že tam cítia nejaký strach.
A vlastne je veľmi dobré, že keď sa pýtajú tie malé deti, a potom je dôležité, aby rodič alebo ten dospelý mal v sebe presne to vyjasnené, hej, a pracoval so svojimi strachmi, aby potom naozaj vedel slobodne odpovedať tomu dieťaťu. Lebo oni, to práve že ako si povedal, tie deti počúvajú tie rozhovory dospelých a hlavne oni naozaj vnímajú aj mimo to slovo, čo je za tým slovom, ako to ten dospelý naozaj má. Pozadí. Ak počujú, že človek sa rozpráva o tom, že niekto zomrel a vnímajú tú emóciu strachu, tak automaticky ten strach v nich sa spúšťa. A potom si spájajú strach so smrťou. Takže je veľmi dôležité najprv, aby rodičia, keď sú pripravení na to mať deti, napríklad strach zo smrti mali už spracovaný. A to je niečo, čo by mali spracovať ešte, kým sa stali rodičmi. Ale keďže už v rodinách je to vytesňované a ľudia idú plodiť deti s touto témou nespracovanou, tak potom to odovzdávajú ďalej na svoje deti. A potom vyzerá to tak, že vlastne smrť je úplne vytesňovaná, ako keby nikdy nebola a neexistovala. Vlastne žijeme večne, len zrazu ten človek tu nie je. A potom nemáme odpoveď, že kam sa stratil. Prečo už babička zrazu nie je prítomná? Prečo tu nie je? A to je v tej chvíli možno sa to zdá byť riešením, ale nebude to riešením vtedy, keď ten človek bude konfrontovaný už s vlastnou smrťou. A vtedy zažívajú obrovské traumy, obrovské zrútenie celého systému vlastne. Vtedy si uvedomí, v akom obrovskom blude žil a že vlastne nie je pripravený na to najdôležitejšie, lebo ja hovorím, že naše dýchanie je nesmierne dôležité, lebo prejavom života a najdôležitejší nádych je ten prvý a najdôležitejší výdych, je vydýchnutie, je to posledné vydýchnutie. Mm. Lebo v akom priestore sa nadýchneme, v takom žijeme a potom v akom priestore vydýchneme, tak v takom potom pokračujeme. Naše telo sa rozloží, ale to vedomie je bublina, v ktorej je frekvencia, energia a zákon rezonancie hovorí, že podobné k podobnému. Takže ak sme nevedomí, tak k nevedomým bublinám. Ak sme vedomí, tak vedomým. Ak sme šťastní, tak tým šťastným. Ak sme agresívni, tak tým agresívnym. No a to je to, čo vo všetkých kultúrách nazývajú, či už v kresťanstve nebo očistec a peklo, alebo iným spôsobom, to už sú len mená toho istého. Čiže tá viera v to, že energia a priestor sú nekonečné a nesmrteľné, tu je a my práve tým priestorom a tou energiou na tých najvyšších úrovniach sme. No, a tak dostávame v podstate k záveru rozhovoru. A ja by som to tak prepojila, si hovoril o tom 30. októbri a veľa detí aj s rodičmi, u nás je už niekoľko rokov vlastne sviatok Halloween, ktorý v podstate má začiaľ, alebo teda to je naozaj ako keltská tradícia, ktorá samozrejme teraz už sa nejakým iným spôsobom skomercializovala, ale tam je dobre si toto uvedomiť, že potom Halloweene, po takom, malé deti to prežívajú cez tie strašidelné nejaké kostýmy a tie tekvice vyrezávané. My to tiež robíme, napríklad tie tekvicové hlavy, to je naozaj ako pre tie deti také niečo. Máme aj slovanské tradície, ako obliekanie sa do masy rôznych a to, bolo to tam tu. Si ako vy. A práve cez to sa konfrontujeme s tým temným v sebe, tým stieňom, ktorý v sebe. Tam zažiť vlastne ten strach. Hej? A potom u nás teda sa prechádza do tých dvoch sviatkov, dušičiek a všetkých svätých. A tam pre mňa, ja keď si spomeniem, ako som ako dieťa chodievala s babičkou na cintorín, s rodičmi a tá atmosféra tých svetielok, tých blikajúcich hrobov, aj zapalovanie, napríklad zapalovanie sviečok, to bolo, doteraz mám v sebe ten intenzívny zážitok, ako sme to radi zapalovali, hej, každá tá sviečka, keď sa ako rozsvietila. Presne pri každom hrobe babička niečo povedala o tom, ako aký ten človek bol, ak nejakú spomienku o ňom. To bolo naozaj veľmi, veľmi krásne.
tak som veľmi za to, aby rodičia, ktorí s touto témou v sebe pracujú, aby našli teda v sebe tú odvahu a zobrali svoje malé deti. Aj inokedy, ale tieto sviatky sú čarovné v tom, že naozaj je tam už tmá večer alebo okolo tej šiestej. Tá magická atmosféra večerných cintorínov. Atmosféra naozaj. To je... Áno, a tá magičnosť toho a spiritualita toho tajomstva večnosti života, že aj keď pozostatky telesné sú uložené v zemi, že tá zem sa tam vrátila k zemi a voda k vode a vzduch k vzduchu a oheň k ohňu, ale že tá bytosť tu zostala predovšetkým v našich srdciach. A že o každom jednom, ako ideme od hrobu k hrobu, si môžeme pospomínať, čo ten človek v nás zanechal a to nás robí lepšími ľuďmi potom, že dokážeme láskyplne spomínať, možno venovať tichú modlitbu za pokoj jeho duše a odpočinutie, ale tým sa vlastne si pripravujeme svoj vlastný pokoj pre svoju dušu, zmierenie. To je vlastne príprava na to zmierenie sa s dočasnosťou a potom naplno zažitie prítomnosti. A tie deti, keď to zažívajú od malička, tieto rituály, tieto prechodové rituály vlastne, a tak sa vlastne systematicky pekne pripravia na tú, úplne prirodzeným spôsobom vnímať smrť. A keď aj niekto blízky odíde, tak po 3 mesiacoch trúchlenia ten smútok vlastne už nie je zaťažujúci. Človek sa dokáže vrátiť do toho štandardu normálneho, kde príjme ten odchod, vylieči sa zo závislosti, ktorou mohol trpieť, lebo áno, aj závislí na sebe môžeme veľmi často byť. A najmä keď cítime veľkú bolesť, tak veľmi často je za tým práve tá závislosť vzťahová. A tieto všetky tie rituály zažívať je nesmierne dôležité. A to, že deti treba si s tými starými rodičmi spomínajú, že tí starí rodičia málo kedy majú čas spomínať na nejaké svoje detstvo, ale tie deti práve cez starých rodičov, ktorí už možno majú viac času na tieto veci a už aj chápu zmysel toho, prečo tým deťom porozprávať, aké bolo ich detstvo, kto boli ich starí rodičia, kto to bol, odkiaľ prišli, kde žili a čo robili, aký mali život. Tam sú tie im dôležité informácie, ktoré nám potom neskôr pomôžu sa napojiť na naše korene a prejaviť úctu vlastným predkom a potom ako zdravý strom sme mohli rásť do nebies, lebo máme zdravé korene a zdravé korene sú vedomé korene. Takže našimi ľudskými koreňami sú naši predkovia a čím viac vieme o nich a čím viac úcty im vieme prejaviť, tým viac energie od tých predkov nami prechádza a tým viac energie máme. Nemusíme o ňu bojovať alebo nedôstojne o ňu žobrať alebo si ju brať niekde násilím, ako to veľmi často a veľa ľudí robí, lebo inú možnosť nemajú. Takže toto je tá cesta k tomu zdravému spôsobu života aj k spirituálnemu zdraviu, sociálnemu zdraviu, schopnosť vnímať sa ako súčasť jednej veľkej ľudskej komunity, ktorá tu nežije, ale sama na tejto zemi. Sú tu aj iné cítiace bytosti, rastliny, živočíchy, samotná príroda a my sme jej súčasťou. Ak budeme kultivovať svoju úctu cez úctu k svojim predkom, tak ten život na zemi sa môže zásadným spôsobom zlepšiť, zmeniť, lebo úcta je brána k láske a láska je brána k slobode. A vyslobodenie zo strachu zo smrti býva tým najvýraznejším vyslobodením, lebo to je náš najväčší strach, ktorý je za všetkými ostatnými strachmi. Ďakujem. Tak myslím si, že celkom zmysluplne sme sa rozprávali o takých akoby dve slová, ktoré mnoho ľudí im to pripadá divné dať spolu. Malé deti a smrť. Ale sme sa teda dostali k tomu, že je veľmi dôležité v tomto voľne dýchať. Je to veľmi dôležité aj pre rodičov ako dospelých a veľmi dôležité aj pre deti. Áno, aj pre tie zdravé, aj tie, ktoré si nesú tú kauzalitu života svojho rodu a prebrali na svoje ramena tú, ako sa hovorí, tú ťažkú karmu. A to, že prinášajú do rodiny aj možnosť prežiť aj veľmi ťažké životné situácie. Že to prebrali akoby na seba a o to viac úcty a rešpektu si zaslúžujú. A poprajme si teda, aby tá
tmavá časť roka, ktorá začína 31. októbra, nie 30., 31. októbra má 31 dní a z noci na 1. novembra si môžeme zapáliť do našich okien sviečky a pripomenúť si všetkých tých, ktorí či už odišli, alebo práve odchádzajú tým duhovým mostom, lebo sú dva spôsoby, ako odísť z tohto sveta. Buď to tak, ako sme prišli, ľahko sa zrodili a ľahko odídeme cez ten most siedmých frekvencií do toho bieleho svetla, z ktorého sme prišli, alebo odchádzame za škrípania zubov, bolesti, kriku a plaču nášho vlastného a našich blízkych takisto. A to sú štyri kone apokalypsy, ktoré potom rozdupú tí, ktorí zostali pod jeho nohami, pod ich nohami, a to je epidémia, vojna, hladomor a smrť. A takáto smrť je premarnený ľudský život, ten premarnený dar, ktorý sme dostali. A k tomu, aby sme to zvládli dôstojne, slúžia práve tie iniciácie, tie rituály, prechodové rituály. A práve v túto noc, 31. na 1. novembra, môžeme zažiť jeden veľmi dôležitý prechodový rituál, keď sme vďační za tú svetlú časť roka, ktorú sme prežili v zdraví a naplnení skúsenosťou toho vonkajšieho života. A teraz vstupujeme do tej tmavej časti roka, keď sa môžeme otočiť do svojho vnútra, upratať si v duši nielen suterén a obydlie, ale aj povalu a celý ten svoj chrám a takto ho pekne pripraviť znovu na prebudenie do tej svetlej časti roka, keď v máji, keď kvitne orgován, keď všetko už vonia. Sa môžeme opäť prebudiť. Takže pokojný spánok a zmysluplné trávenie večerov a príjemné prebudenie potom opäť do tej jarnej časti, letnej časti roka. Všetkým vám, našim divákom, aj tebe, Viva. Ahoj. Ďakujem veľmi pekne. Prajem vám krásny deň a krásne večery jesenné. A zimné.